Kristián Mundžu vždy vedel, o čom má krútiť filmy a vedel aj ako. Bukarest? Bukarest? No, no. Bukarest is over there. Ah, yes. Yes. No, West is that one. Jeho nový film, s ktorým Reven, s ktorým prichádza skoro po 6 rokoch, nesie stopy jeho režijnej zdržanlivosti, formálnej zdržanlivosti, ale zároveň odhaľuje jeho veľmi presné oko na detaily prostredia, ktoré si vybral. Film vznikol podľa skutočnej udalosti, no rozšíril sa do tém, o ktorých sa veľmi nerozpráva a vovádza diváka pod povrch veci. K tabuizovaným témam, ktorým sa každý radšej vyhýba. Aj s tým bol sa svačal. Negro, mám aj tebe čevaka sa svojme cesty. Toto je sama s Fiemila. Čítare, daj Mila môj primer. Čo v rotu sa ma rúčil. Nie je to ľahký film, ale dozviete sa možno niekoľko odpovedí na otázky, ktoré si kladiete po povahe veci a udalosti, ktoré sa odhrávajú nielen tu u nás na Slovensku, ale vznikajú vlastne ako ohniská po celom svete. Jeho najnovší film môžete vidieť na festivale Bitu Cannes Film Europe. Rudy! Sa nám to propí niečo dáta. Dáni môže sa obatiť. Ak sa chcete viac dozvedieť o filme a o režisérovi Kristiánovi Mundžu, príďte na môj masterclass v stredu 19. oktobra.